Štáty prechádzajú Matice zostava a miestny odbor Matice Slovenskej Čelárevo. Moja úcta, moja posta týmto ľuďom, že sú tieto malé komunity takto aktívne, to je za pochvalu. Ja vám chcem preniesť pozdrav zo Slovenska, zvlášť Matice Slovenskej zo Slovenska, zvlášť od tajomníka Matice Slovenskej Viliama Koboru, ktorý vás pozdravuje a želá vám veľa zdravia a práce v budúcnosti. Takže my myslíme, že treba spolupracovať aj ďalej a treba, aby sme spoločnými silami urobili všetko dobre pre našu komunitu aj Slovákov žijúcich na týchto priestoroch. V budúcnosti budeme robiť rôzne projekty, takže ruka Matice Slovenskej zo Slovenska je náruč Matice Slovenskej je taká široká, že chce medzi sebou mať aj Čelárevo a ako tu píše, ili jesi ili nisi lav, ili jesi ili nisi Mačičia.